večer. Ďakujeme pekne, dobrý večer. Dobrý večer, vážení priatelia. Mám pre vás dve správy. Jednu dobrú, jednu zlú. Začnem tou zlou. Dnešná nahrávka relácie Aj múdry z chyby sa nekoná. A teraz tá dobrá správa. Ako náhradný program vám ponúkame symfonickú kantátu B-moll. Čo to tu prosím ťa pekne o symfonických kantátach? Ľudia chcú vidieť múdry z chyby. Zaplatili si a keď to neuvidia, tak budú chcieť vrátiť vynaložené slovenské koruny. Tak to je ešte vždy lepší prípad. Predstav si, že by chceli vrátiť peniaze. To je naozaj veľmi, veľmi vtipné v takejto situácii, prosím ťa pekne. A prečo sa vlastne nekoná? Ja o tom nič neviem. Nie, to ti nemôžem povedať. Ale no musíš mi to povedať, čak hádam. To ti len pošuškať môžem. Predstav si, Enia, ľudia za ostatný mesiac na Slovensku nečakane zmúdreli. Boha. To hádam, nie, to nemyslíš vážne. A to sa ako stalo? Nikto nevie. Normálne tragédia. Ako živelná pohroma, ako tatárske vpády. Ľudia zmúdreli. A je to isté, lebo sme nahrávali na 3 miestach nezávisle od seba. Fakt? A všade všetci všetko vedeli. Ale tak toto ja neverím. Aj na Záhorí? Tam boli najmúdrejší. Aj v Šamoríne? Hotová akadémia, vie, čo ti poviem. Tam dokonca vedeli ešte aj to, že na ktorom kontinente žijeme. To nemyslíš vážne, toto. No, Oliver, ale to sme potom naozaj hotoví. Vieš, čo sa môže stať, ak to takto pôjde ďalej? Jedného krásneho dňa budú všetci Slováci ovládať malú násobilku. No to sa môže stať. To sa naozaj môže stať a potom sa my s celou našou reláciou môžeme ísť pásť. Keby len my. Aj celá vláda sa môže ísť pásť. Vieš, aké to je ťažké vládnuť múdremu národu? No, to si neviem ani predstaviť. A vieš ozaj o takom nejakom múdrom národe niekde vo svete? Dobre, nemusíš sa ďalej zamýšľať. Nechajme to tak, Oliver, ja tomu neverím. Ja tomu fakt neverím. Niekde musí byť zakopaný pes. Nekládli ste v tých uliciach nejaké príliš ľahké otázky? Nie. Otázky no, boli úplne normálne. Sme sa pýtali, čo viem, že koľko má človek prstov na jednej ruke, s akými sa píše slovo ryba. Hovorím, to je dosť ťažké, to ste dosť začínali, ale... A všetko vedeli? Všetko vedeli. Nechápem. Ani ja. Ja fakt nechápem, aké je možné, že normálny náhodný chodec vedel, že človek má na jednej ruke 7 prstov. To nechápem. Počkaj. Tak, Oliver, človek má na jednej ruke 5, si chcel povedať, nie? 5 prstov. 7. Oliver, hovorím 7. opakujem ešte raz. Človek má na jednej ruke 5 prstov. Hej? A odkedy? No tak, Oliver, tak hádam odjak živa, nie? Áno. No. Takže 7 je nesprávna odpoveď? Ale tak správna, ale možno na nejakú úplne inú otázku. Počkaj, raz... Oliver, vieš čo, ja už začínam chápať, netráp sa už s týmto. Ja by som sa ťa ešte chcela opýtať, že aké I sa píše v slove ryba. Tak to je jasné, to je mäkké, to je jasné. Nie? Mám ešte jednu opravnú Skús, možnosť? ešte raz. Takže mäkké nie, hovorí. Mäkké nie, definitívne. Prosím vás pekne. Viem, mäkké hovoríš, ne, mäkké. Mäkké nie, to už sme si povedali. Tak potom neviem. Ale Oliver, prosím ťa pekne, tak trošku porozmýšľaj. No tak keď sme si povedali, že mäkké nie, tak aké ešte existuje? Ešte? No. Ja viem. No, chvála Bohu. Dlhé. Oliver. Ale zas, priatelia, na druhej strane, už mi je to jasné. Čo? Už mi je to jasné. Čo? Ľudia na Slovensku nezmúdreli, Oliver. Nie? Neboj sa, nie. Ty si osprostel. Ty osprostel si totálne. No. Tak ale... Čo? Sa tešíš tomu? Teda dobre, nie? Ty sa tomu tešíš? No jasné. No tak ti potom blahoželám, že si sprostý. To ti teda srdečne blahoželám. Vďaka mne teraz, priatelia, sa nahrávka môže konať. To je pravda. Predstav si, Jedna, že... To je pravda. Čo by bolo na svete bez nás hlupákov? No. Veď my to tu vlastne celé držíme nad vodou. Bez nás by nič nefungovalo. Bez nás by neboli nahrávky, nič by nebolo. Bez vás si neviem predstaviť, čo by tu bolo. Možno iba viac miesta na parkovanie. Čo ja viem. Takže vďaka mne teraz môžeme privítať aj našich dnešných hostí. Urob to, prosím ťa pekne. Vďaka tebe privítaj hostí. Takže, priatelia, vďaka mne teraz môžeme na tomto javisku privítať našich dnešných hostí, ktorými sú dvaja muži. Zhodou okolností obaja bývajú v Prahe. Obaja sú to Miroslavovia. Miroslav Donutil a Miroslav Žbírka.
Vítajme tu. Oliver, som rád, že ťa vidím. Áno, a ja. Pôvodne som sa ťa chcel spýtať, ako sa dá schudnúť, ale asi sa na to vykašlem. Meky, ja budem s tebou sa tu rozprávať chvíľočku. Ja sa priznám, že som k tebe strašne rád telefonovával, kým si býval v Bratislave, najmä keď si nebol doma, lebo vtedy, naozaj, nie že s manželkou, nie, ale u neho to doma dvíhala vždy jeho mama. A ona je, ako je to všeobecne známe, Angličanka, ktorá ale sa tak trošku naučila po slovensky, takže takto sa zvláštne prihlásila, že ne, Meky, není doma, Meky je v Prahe, ja nevedieť, kedy on príde. To je ona úžasná pani. Čo je na nej ale pre mňa také najúžasnejšie, že z Anglicka, predstavte si tú absurdnosť, že niekto z Anglicka, z normálnej krajiny príde do komunistického Československa, že? Ono to presne tak nebolo, lebo ona prišla skôr. Komunizmus ju dobehol, hej? Komunizmus za ňou prišiel. Áno, takže dokonca, toto je zaujímavé, to by som si mal ešte doplniť v tomto vlastne tú informáciu, lebo ja presne neviem, kedy prišla. Nevieš? Ale je to tvoja mama, hej? Ako povedzme, ona vnímala tu na čo sa dialo v tomto socializme? To, ako proste človek, ktorý príde z Anglicka, to musí ťažko znášať. Nie? Ja som sa tu narodil, aj tak som to ťažko znášala, ešte keď niekto príde z Anglicka. Nie, nikdy sme to nepreberali, tieto veci. Tak, ale skôr to bolo tak, že to čo myslím si, anglická mama priniesla sem, bol taký anglický humor. To je to, čo som si najviac. Ale ja by som povedal tak, že teraz, keď o tom rozmýšľam, a najmä po tom, čo som včera počul, ani nemusíme hovoriť o Anglicku alebo mojej mame, lebo ten humor je aj u nás pozoruhodný. Ja neviem, či ty vieš jeden fórik, ktorý urobil Boris Filan, ja som sa včera o tom dozvedel a to mi prípada ako typický anglický fórik, ktorý veľmi oceňujem. S ním robila rozhovor jedna taká slečna z rádia, a ona s ním robila rozhovor a pán Peteraj mu stále hovorila, a vy textujete a on stále nič. Áno, textujem rád. A vy ste, pán Peteraj, vy ste Kamil. A tak tomu stále hovorila, to prebiehalo 15 minút, stále oslovovala Peteraj a na konci mu hovorí, pán Peteraj, a kto je tak váš najobľúbenejší textár? A on hovorí, Boris Filan. Pán Tonutil, vy ste taký zvláštny človek. Ja môžem na vás niečo prezradiť? Čo teda viem? To sa vám bude zdať zvláštne, určite. On má auto, ale nemá vodičák. Nejazdíte vy, že? No načo mám vodiča, no tak čo? Že je to také trošku zvláštne. Nie je vám ľúto napríklad, že keď vy nešoferujete, že prichádzate o nejaké zážitky vodičské, alebo s policajtmi, alebo že vy by ste to okamžite v programe hneď To vůbec využili. nepřicházím, teda o tyhle ty zážitky v žádném případě nepřicházím, protože s těma policajtama to je všude stejný, no tak jako na to téma se vypráví spousta vtipů a taky víme proč, ale já si pamatuju třeba, když v Brně, my jsme měli takovou kamarádku, byla řekyně, jo, a ona se provdala do Anglie za obchodníka. Přijeli vystavovat do Brna na veletrh. A měli tam stánek, my jsme tam přišli k ním, tam jsme se trošku spumprlikovali a pak jsme chtěli jet do hotelu Internacionál, abychom tam pokračovali v tom a odsud jsme pokračovali do hotelu Continental. Oni se rozhodli, že pojedeme přes náměstí Svobody, to je centr města. Střed města, pěší zóna, říkám, tam nemůžeme, tam nás zatknou. Oni říkali, v žádném případě, prostě pojedeme, hotovo, říkala ona. Tak jsme vyrazili přes to náměstí Svobody, no jen jsme tam věli, už baterečka, už nás stavil, dobrý den, kontrola, jo. A ona v okýnko říká, a co kontroluješ? Keď se na ní tak dívá, říká, paní, prosím vás, jak to si mnou mluvíte, jako, o co vám jde, jako, tady nemáte co dělat. Podívej se, co já tady dělám, to pro tebe není podstatné. Já jedu sem s manželem, abych mu ukázala centrum města, rozumíš? To je pro mě podstatné a ne se vybavovat s tebou. A ještě takhle škytla, jo? Byli jsme spumprlikovaní, to říkám, jo? A on říká, paní, vy jste pila. A co je ti potom? Vy nám dechnete do balonku. Já nebudu ti dechat, prostě takový chlap, jak hora, nevydechá balon, nebo co?
No a jestli ti to pomůže, dej sem balon, já ti tam fuknu, no. On jí dal ten balon, ona mu tam fukla, to zmodralo, sfialovilo, zezelenalo. On říká, ježiši, paní, vystupte okamžitě, odevzdejte klíče, tady nechte stát auto. A proč? Já neřídím. On se tam takhle sklonil do toho auta, narovnal se, říká, Tondo, oni mají volant na pravé straně. Pán Donutil, zrejme máte vynikajúcu pamäť, ale napriek tomu aj človeku s vynikajúcou pamäťou sa asi stane, že sem tam mu nejaký textík vypadne. Stane sa No to to aj se vám? stane. Jo, to se stává dnes a denně. Teda v Národním divadle to má jednu výhodu, tam je nápověda. Dneska už se to teda nemenuje nápověda. To je taká tá búdka, čo tam... To už zmizelo. Dneska ona sedí takhle na portálu, no, sedí za tou oponkou a už se to nejmenuje nápověda, ona se jmenuje Sleduje text. Jo? Má tento název, ona taky už nedělá baba nic jiného, jo? Ta jenom sedí a furt jenom sleduje ten text a kontroluje a dělá jo? V podstatě jenom reaguje na to, co vy děláte. A mně vypadla věta, kterou jsem nutně potřeboval k tomu, abych posunul děj, a tak jsem na ní dělal pořád. Jako aby mě to nahodila, jo? A ona ví, že ji nepotřebuju, a tak si myslela, že ji zdravím a taky mě tak odpovídá. To bylo velký nedorozumění. Jo? No, ako vidno, teda aj členovia Národného divadla mávajú problémy s pamäťou. Ja našťastie nie som členom Národného divadla, takže ja nemám problémy s pamäťou. Ja mám naozaj výbornú pamäť. Takže ja si presne pamätám, že teraz máme niečo robiť. Ale už neviem čo. No, tak choď, prosím ťa, postav sa, Oliver, choď k tabuli, možno ti to príde na um. No. Tam? Keď budeš robiť tie isté pohyby, ktoré poznáš z kusto. Tam bývávaš zvyčajne pri tej tabuli, tak už si spomenul? Nie. No dobre, tak ty sa sústreď, rozmýšľaj, čo tam budeš robiť, dobre? Áno. A ja teraz, hostia, k vám prehovorím. Máme tu pre vás pripravených, Meky, počúvaj ma. Áno, ja počúvam, Meky, ja som počúvajú. sa pozeral na neho, ale... Máme tu pripravených 6 ankiet pre vás, ktorých uvidíte v každej teda takých 10 náhodne oslovených chodcov, ktorí budú odpovedať na 10 otázok a vy si budete musieť vždy tipnúť, koľký z tých 10 Áno. Že musia povedať, že koľky správne uhádli. Bože, ten je bystrý. Dobré ráno ti želám. Takže začneme hneď inak prvou otázkou, lebo je to možno také zvláštne, ale my na Slovensku začíname vždy prvou otázkou. Je to taká sprostosť, ale proste to robíme. U nás sa to Začínam. chytilo toto. Chytilo sa to. Takže prvá otázka znie. Teda nemusíte na ňu odpovedať, len tipovať. Koľky z 10 odpovedali správne. Vysvetlite, aký je rozdiel medzi mulatkou a moletkou. Koľký z 10... Amoletkou? Amoletkou, nebo co? Amoletka. Amoletka znie dosť amorálne, ale moletka, viete, čo je moletka? No nevysvetlite. Moletka je žena, keby Oliver bol žena, tak to je moletka. Už je to zle. Tak to je mi to jasné. Nenapovedaj. Koľký vedí? Já si myslím, že z těch 10 by to tak 2 mohli vědět. No. Dvaja. Dobre, Meky, čo si ty myslíš? Ty predsa máš zjazdené to Slovensko, napokon ale pán Donutil, no ale... No ja dám troch, pridám trošku. Koľko? Troch. Traja by to mohli. si- Už nie len, že si nepamätáš, ani nepočuješ už ty. No, takže aký je rozdiel medzi moletkou a mulatkou? Kto by nám to mohol povedať? Tu na... pani? Pozerám sa na prstene. Pani, hej? Takže aký je medzi tým rozdiel? Mulatka je vlastne kríženec Černocha s Belochom. A moletka je, jak hovorila pani Vácvalová, niečo podobné ako vy. Áno. Aký je rozdiel medzi mulatkou a moletkou? Mulatka je posmahnutá a moletka? To neviem, čo je moletka. To neviem. Sú to ženy. Aká je to mulatka a aká je to moletka? Tak moletka je gustejšia a mulatka je indiánka. Tak mulatka akože farba, trošku hnedšia a moletka trošku 86, 92, podľa. Moletka je silnejšia dáma a mulatka je černá pani. Moletka má väčšie pisky
Aký je rozdiel medzi mulatkou a moletkou? Mulatka to je miešanina, myslím, belocha a černocha, lebo sú aj miešanci iní. A moletka to je, ktorá lepšie si, no, dá sa povedať, sedliacky tučná žena. No, mulatka to je krásna žena. Aká krásna. No hovoria, že sú to krásne ženy, mulatky. Aké sú to ženy? No to sú akože... Povedzme, beloška a černoška, z toho vznikne mulatka. A ešte, čo to bolo to? Moletka. Moletka. Moletka, to môže byť nejaká čierna žena potom, moletka. Mulatka to je druh rasy a moletka to je niečo z módy. Čo konkrétne moletka? Neviem. Aký je rozdiel medzi mulatkou a moletkou? Taká mulatka, to je žena, ktorá, ako vám to žena, ani tomu sa nevyjadrím, neviem to povedať vám, neviem. Skúste, mulatka a moletka. Aké sú to ženy? To sú ženy, africké ženy, no tak ja, že to sú africké ženy, no tak ináč. Tak to druhé neviem, no ale to je ako africká žena. Mulatka je zmes černošky, alebo prípadne blondiačky. To môže byť a tá druhá je vlasové a tvárové podobe je vyjadrená. No, takže dvaja správne odpovedali, to znamená, že toto kolo vyhráva pán Donutil. No. Zakružkované, takže ideme hneď ďalej. Teraz sme sa pokúsili na matematickú strunu udrieť, čo nám zvyčajne vždy vyšlo. Takže zase náhodne opýtaných chodcov sme chceli teda od nich vedieť, koľko je 100 delené 0,1. Zase 10, takže koľky z 10 vedeli, koľko je? Meky, čo si ty myslíš? A ja znovu zopakujem tú trojku. Traja. Dobre, pán Donutil. Já teda, když se spolehnu na svoje vlastní matematické znalosti a vím, co si o nich mám myslet, tak tady bych šel ještě níž. 1. 1. Dobre. Tak zistíme v publiku. Kto je matematický nejaký génius? Co? Tu nám milostivá pani... Nekričte až teraz. 1000. 1000, áno, bravo. Sú to roky, ale ešte si to pamätáte, tak? Koľko je 100 delené 0,1? 100 deleno 0,1? Tak je 1, ne? Ako ste to vypočítali? No tak to je jednoduché, ne? Keď percenta počítame 100, 1% je 1, ne? Koľko je 100 delené 0,1? 1000. 1 desetina. Ako ste to vypočítali? V hlave. 100 To je 0. Ako ste to vypočítali? Z hlavy, s logikou. 100 deleno 0,1. 100. Ako ste to vypočítali? To neviem. Koľko je 100 delené 0,1? 10. Ako ste to vypočítali? 10%. 10 000. Ako ste to vypočítali? Tak len odhadom. Koľko je 100 delené 0,1? 10. Ako ste to vypočítali? Oddelil som 1/10 čiarku. 100 deleno 0,1. 1. Ako ste to vypočítali? No oddelil som 2 nuly. To je percentuálne. 100 deleno 0,1 je 1. Ako ste to vypočítali? Tak 100 a delím z nulou, tak nemôže byť viacej, tak ako 1 ako môže byť. 100 delené 0,1 je... To je minus 0,099, ne?
Takže s matematikou sme na tom dobre, dokonca až jeden vedel, koľko je to. To znamená, že opäť vyhráva pán Donutil. Je to mrzí. Zobral to šupom. Ale Meky ešte nie je nič stratené, lebo Meky, prosím pred ťa. veľkou prestávkou ešte... už depresiu. Nie, ešte jednu anketu pred veľkou prestávkou absolvujeme, ale otázka je dosť ťažká teda. Ale my sme s Oliverom nenapraviteľní optimisti, alebo sme naivní, to neviem. Ale chceli sme vedieť, čo je to svetelný rok. To bude pořád ta stejná sestava odpovídat? Áno. V tom případě žádnej. 0, pán Donutil, Meky? Tak jeden. No dobre. Prejavil si sa ako optimista. No, takže teraz som zvedavý, lebo... Svetelný rok. Čo je to svetelný rok? Hlási sa niekto? Viete, čo je to svetelný rok, pane? Rýchlo svetla? Nie. Je to vzdialenosť, ktorú prejde svetlo za jeden rok. No. Spoločne. Zatlieskajte aspoň mne, že som povedal. Čo je to svetelný rok? Svetelný rok? Co teda neviem. Je ten priestupný? Jak rýchlo sa šíri zvuk na vesmír. Neviem teraz presne, ako vám to povedať, ale viem, čo to je, ale neviem vám to vysvetliť. Skúste, veď už ste začali niečo, tak skúste. Rýchlosť zvuku, šírenia zvuku, alebo jak sa dostane zvuk z vesmíru na Zem, ale nejak tak, neviem vám to vysvetliť. Čo je to svetelný rok? Paniko, takýma to rečama, to... Ja nesem politik a ja mám to škoda filmu a času. Rokométy, ne? Čo je to svetelný rok? To je vzdialenosť, čo prekonáva svetlo za jeden rok. No, je to vzdialenosť, ktorú urazí svetlo za jeden rok. Čo je to svetelný rok? Časový úsek putovaní vesmírom. Svetelný rok to je meranie dĺžky dráhy medzi jednotlivými hviezdami. Čo je to svetelný rok? Svetelný rok. No to je svetelný rok, to máme akože rok. No to je akože jeden rok 365 dní a niekoľko hodín a niekoľko minút. Čo je to svetelný rok? Svetelný? Konec sveta, ne? No? To je koniec sveta. Pravda. Dvaja to napriek tomu vedeli. Pán Donutil, teda neveríte našim ľuďom. Překvapili, no. Dvaja to vedeli, to znamená, že konečne vyhráva Meky Žbírka. No, takže v tomto okamihu sme vlastne v polovici. 3 ankety máme za sebou, 3 ankety máme ešte pred sebou, takže urobíme si opäť takú prestávočku a prehodíme slovko 2. Pán Donutil, mňa by zaujímalo, ja sa vrátim zase k tým vašim historkám, pretože naozaj ich rozprávate veľmi dobre a rozprávate ich o ľuďoch, ktorých aj my poznáme. A ja osobne mám najradšej tie o pánovi Kodetovi. A neviem, či ich aj nie je najviac. Ja som dokonca videla váš program, kde bol priamo prítomný, sedel a vy ste o ňom rozprávali historky. Máte také najobľúbenejšie o ňom? Já si myslím, že o Jirkovi Kodetovi se dá vyprávět nekonečné množství historek a všechny jsou pravdivé. To je šlechtic českého herectví a třeba Jirka Hrzán ho pozval na návštěvu k sobě na chalupu a popsal mu cestu, říkal, prosím tě, pojedeš lokálku, jo. Ta lokálka prostě, rozumíš, ta jede pomalu, strašně pomalu, jo. A teď jede ve 4 hodiny, jo, čili nastoupíš do té lokálky, prostě od nás z nádraží pojedeš, jo. A teď to jde do první pravotočivý zatáčky a tam to jde tak strašně pomalu, že tam vyskočíš, jo. A přímo naproti je naše chalupa, je ti to jasný, ve 4 tě čekáme. Naprosto. Jirka Kodet přijel v 9 hodin večer, potlučený a krvavý.
A Hrzán říká, prostě kde jsi byl, člověče? Tak na tebe čekáme o 4 hodin, co blbneš, kde seš? A Jirka Konec říkal, přece nepojedu tak otřesně šerednou herkou. On nasedl do rychlíku a jinak udělal všechno. Ja sa vás ešte chcem opýtať, keď vy chodíte na Slovensko dosť často, zrejme, pán Donutil, aspoň teda v poslednom čase. Já sem chodím a snažím se sem jezdit teda pravidelně jednou za čtvrt roku, pokud mi to čas dovolí a jezdím sem rád. Takže to, že sem jazdíte raz za štvrť roka, bereme ako váš prísľub, o štvrť roka zase sa stretneme. Ono to tak zhruba vyjde, budu tady zrovna hrát asi tou dobou nějak představení, pořád se něco děje a představení Ptejte se mě, na co chcete, já na co chci odpovím. To jsou moje vlastní představení, které taky vyšly na deskách a jak jsem zjistil, tak už se i tady na Slovensku začínají ty CDčka a ty kazety prodávat a je to dobře, že je o ně takový zájem, jaký byl u nás. Pokud se to podaří a dostanou se do prodejen, tady mě včera říkal jeden pán, že to je dobře, že jednou vydáte nějaký CDčko, to se dobře poslouchá. Já říkám, těch už vyšlo strašně moc, ale bohužel je asi nemáte. No. Tak možná, že se to podaří. Meky, ja ťa poznám už dlhé roky a viem, že ty máš takú tendenciu ľudí dobiehať. A my sme to z Eňou robievali, ale my len v podstate profesionálne, že v televízii sme rôzne také habaďúry na ľudí vymýšľali, ale ty normálne aj v súkromí, že ty vymyslíš na niekoho nejakú pascu. Povedz, darí sa ti v tomto vždy? Neviem, či by som sa s týmto mal Ale priznávať. pochvál Nie, sa. s takýmito príhodami. Ale dobiehať, no niekedy človek musí vyriešiť situáciu v zlomku sekundy, musí zareagovať. Áno. Takže to ani, niekedy to nie je naplánované. Mám jednu takú príhodu, my sme krstili CDčko alebo niečo také a samozrejme, že sa krstí šampanským, tak trošku som si dal, aby CDčko malo šťastie a tak ďalej. A potom som išiel preparkovať auto. A išiel som okolo hotelu Danube a už tam stáli dvaja, jeden, tak to tak býva dohodnuté, jeden zlý, jeden dobrý a už začala debata a jeden... No, Miro, myslím si, že budeš fúkať, jeden hovorí. A ja hovorím, páni, tu tak zle stojím, to je... A medzi tým som pracoval, akože čo, jak to vymyslím. Menej nešikovné, tu je ten hotel, nikto neprejde. Viete čo, ja vám dávam slovo gentlemana, prejdem tam ďalej, niekde pri Carltone zaparkujem a dávam vám slovo, že sa vrátim. A vyriešime problém. Ale určite. Je to jasné, hovorím, slovo gentlemana vám dávam. Nevedeli, čo to je, ale... Dobre, jasné. Tak som prešiel dozadu, zaparkoval som, pomalu chodil som sa vracal, ešte stále som rozmýšľal, jak s tým čo vyriešiť. A tesne predtým ma napadol jeden taký for a ten hovorí, no tak poď sem, tak Miro, poďme fúkať. Ja hovorím, páni, nehnevajte sa, ale to je prvýkrát, čo počujem, že by chodec fúkal. Tak to je... Pán to bola skôr Donutil, taká záchranná brzda. vy máte tiež takú drobnú záľubu v dobiehaní? Alebo keď takto vám niekto nahrá ako Mekymu, tak využijete Já a jsem zasvětujete? naštěstí měl kamaráda Frantu Kocourka, který mě v tomhletom dal vysokou školu. To byl člověk, který prostě dokázal neuvěřitelné věci v těchto dimenzích. My jsme třeba, abych vám ho trošku jenom přiblížil, Franta Kocourek bohužel už mezi námi není, ale měl teorii furt ve střehu a určitě i teď to sleduje, i tuhle tu vaši relaci a jednou to všechno spolu stejně ty špumprnágle ještě dotáhneme do konce, ale on měl zvláštní schopnost, že si dokázal dělat srandu ze všech a zase připustil, aby si všichni dělali srandu z něj, což je úžasný, jako jo. Já dám příklad. My jsme třeba měli dotočnou, to je oslava něčeho, co se dotočí. Byli jsme v restauraci, nikdo nás tam neznal. On ke mně přišel a říkal, ty Miro, já mám teď v televizi točit o pilce, já si s tím nevím rady, ty jsi luxusní herec, nemohl bys mě to předvést. A já v té hospodě jsem začal předvádět, víš, různý opilecký etidy a najednou jedna ruka, druhá a vlekli mě ven. A já jsem vůbec netušil, co se děje a čekal jsem, kdy ten Franta zasáhne, protože on měl sílu a člověk se na něho mohl spolehnout, byl to gladiátor. A on stál v těch dveřích a říká, vyveďte ho, on si k nám přisedl, vůbec ho neznáme, ještě se nám pozvracel po stůl.
Ale to jsou věci, které on mě vštípil a já na základě toho jsem mockrát zachoval podobně. No my jsme si dělali srandu z kde čeho, třeba, co já vím, obyčejný telefonní seznam. My jsme vzali telefonní seznam, tam jsme našli, možná bych to neměl říkat, ale dělali jsme to tak, proč ne? No prostě jsme si našli nějaký jméno. Vytočili jsme jméno. Dobrý den, prosím vás, Karel je doma? Ne, tady nebydlí Karel. Aha, tak promiňte, to bude omyl. Naschledanou, zase za hodinu znovu. Dobrý den, Karel už přišel, prosím vás. Tady nebydlí Karel. Tak se nezlobte, bude asi omyl. Určitě to je omyl. Znovu. Za hodinu znovu. Prosím vás, Karel je doma. Ježíši Kriste, tady nebydlí Karel. Už jsem dneska třetí, kdo se ptá. Jak mám vědět, že jsem třetí? Promiňte, nezlobte se na mě, já se ptám poprvé. Já vím, no tak se nehněvejte. Omyl, naschledanou. Znovu, za hodinu. Karel je doma, prosím vás. Dejte mě pokoj, prosím vás, tady Karel nebydlí. Co si furt vymýšlíte? Já si nic nevymýšlím, a se ptám, jestli přišel Karel. Ne, Karel tady nikdy nebyl, jak by mohl přijít. Nehněvejte se, znovu za hodinu. Je doma Karel, prosím vás. Není doma Karel! Není! Nikdy tady nebude doma! Nikdy tady nebyl a nikdy nebude! Pak ho necháte oddechnout do půlnoci, jo? A on už o půlnoci skáče po tom telefonu, už to bere, říká, kdo je tam? Tady Karel, nevolal mě někdo? Ale pokročme o krôčik ďalej do druhej polovice našej súťaže, teda k posledným 3 kolám, ktoré ale definitívne rozhodnú o tom, že aké vysvedčenie zo znalosti národa si od nás odnesiete. Takže ja idem k tabuli, aby som to nezdržiaval. Dobre, ja tiež nebudem zdržiavať a prečítam 4. súťažnú otázku. Takže chceli sme vedieť, koľko je 500 gramov vyjadrené v kilogramoch. A teraz si zase tipnite. Tak, koľky odpovedali správne. Já bych tipnul 4 teda. 4. Pán donutil. Tak. A ja dám 5. 5. Ja neviem, čo sa s nimi stalo, nejak sa im polepšilo, alebo pohoršilo, neviem. Koľko je 500 gramov vyjadrené v kilogramoch? Tu nás sa milostivá pani v matematike veľmi osvedčila. Pol kilogramu. Pol kilogramu. Áno, ja som vedel, na koho sa mám obrátiť. Vám to dnes ide výborne. Ja už nebudem zdržovať ani komentovaním dobrej odpovede v našom publiku, takže opäť do ulic chceli sme vedieť, koľko je 500 gramov vyjadrené v kilogramoch. 500 gramov v kilogramoch? 0,005. Ako ste na to prišli? Slavy. 500 gramov? Polovička. 500 gramov? Z kilogramu? Polovička z kilogramu. 500 gramov? Kilogramov 0,05. Ako ste to vypočítali? 500 gramov je 5 dekov? Bože môj, matika už hýba. 500 gramov, áno, 5 dekov. Pol kila? Ako ste na to prišli? Teda jedno, ne. Koľko je 500 gramov vyjadrené v kilogramoch? 500 gramov? Kilogramov? 50 kilogramov? Som na to prišla. Tak 500 a doľava som to počítala. 500 gramov v kilogramoch je pol kila. 500 gramov v kilogramoch, v kilogramoch sa to nedá vyjadriť. V dekoch je to... Koľko? 500? 500. To je 50 dekov. Koľko je 500 gramov vyjadrené v kilogramoch? 500 gramov 0,5. 500 gramov v kilogramoch. To je 500 gramov v kilogramoch, to je 5 kilov, ako 500 gramov, to je ako 5 kilov. Ako ste to vypočítali? No tak 100 gramov, 1 kilogram, ne? Ja 100 gram, kilogram. A zase mi varia 5 kilogramov. Ako ste to na to prišli? Tak, logicky. Normálne. Si myslím. Reflexívne na prvý den, že to je 5 kilogramov. Určite? Jak ste dali tú rýchlu otázku, rýchlo som odpovedal, ne? No, reflexívne povedal. Rýchla otázka, rýchla odpoveď. 4 správne odpovedali, to znamená, že je to neuveriteľné. No. Opäť vyhráva pán Donutil. No tak Meky, rob niečo so sebou, pochláp sa.
Meky. Ty nám tu prepadneš, alebo čo? Vážení priatelia, skôr ako pristúpime k 5. ankete, opäť vás chceme požiadať o spoluprácu, aby ste nám písali námety na otázky, ktoré by sme mali klásť v uliciach. Posielajte nám ich na adresu, ktorú už teraz dúfam vidíte na televíznej obrazovke. Vždy to tak vyšlo doteraz. Najlepšie na korešpondenčných lístkoch. Spomedzi tých, ktorí nám svoje otázky poslali v uplynulých mesiacoch, sme tentoraz nevyžrebovali 3, ale 6. Pretože v minulom vydaní sme tu mali prezidentských kandidátov a toho času veľa nezostalo, ale keďže my sme s Oliverom takí čestní, poctiví, tak sme to chceli predsa len na počet dodržať. Takže v najbližšej dobe môžu poštára, ktorý im prinesie 500 korún slovenských, veľká to hodnota, očakávať. Gejza Jamnický zo Spišskej Teplice, Valentín Bandžuch z Helcmanoviec, Ivan Krutý zo Šale, Mirka Odehnalová z Pezinka, Elena Zvarová z Klenovca a Jan Molčan z Rejdovej. Srdečne im blahoželám. No, je tu teda 5. kolo, predposledné, ako som povedala, a v ňom je otázka páni, v ktorom štáte sa nachádza múr nárekov. Tak znela otázka, tipnite si, koľko odpovedalo Koľko to správne. vedeli Meky? Začni ty, prosím ťa, pekne. Tomu Sústreď sa. Zeď nášku. Tak. Aby si rozumel. Na to viem aj for. Ale... Nezober to na ľahkú váhu. To bol ten for, že niekto hľadal tu, že kde to je a povedal, že je to na daňovom úrade, ale to... Ale to som sa nechcel. Ja som samozrejme teraz tomu sa dá povedať, že rozvyklaný, lebo tých 500 gramov ma dorazilo. Tak teraz začína, ale... Ale tak aj poučiť, aj poučenie z toho by mohlo byť. Ako taký skeptik, až taký veľký, ale... Veru? Poviem, som to tak aj... Jeden, poviem. Po dlhom váhaní jeden Meky Žbírka. To je... Pán Donutil. Tak nevím, no já jsem chtěl být taky skeptik, ale protože toto přece jenom, no, ale tak řekněme 2. No. 2. Ať se to Hovorí různí. pán Donutil. No, uvidíme, ako to dopadne v publiku. V ktorom štáte sa nachádza múr nárekov? Viete, v ktorom štáte je múr nárekov? Izrael. Áno, Izrael. Bravo. V ktorom štáte je múr nárekov? Múr nárekov. Čínsky múr, Čína. Múr nárekov. Neviem, Izrael. Je v Izraeli, bol som pri tom múre, v Izraeli, a je to, no. Proste to je v hlavnom meste momentálne Izrael, no. Nechcem povedať prostosť. Číne? V ktorom štáte je múr nárekov? V Číne. Afganistan. V ktorom štáte je múr nárekov? To je v Jeruzaleme, Izrael. Múr nárekov? Tuším v Izraeli. V ktorom štáte je múr nárekov? Múr nárekov v Číne. Múr? Múr, no. Múr nárekov. Zahráci, nezahráci, nejaký. Múrujú, všelijako múrujú. Áno, tak asi na tom daňovom úrade na Záhorí. Tam niekde to bude. Ten mě dorazil. Ale teda napriek tomu 4 správne odpovedali, to znamená, že No, nedá sa nič robiť. prosím ťa, Meky, vyhral pán Donutil, no. Natlieskame, áno. No, takže ideme do posledného ale kola, teraz ako som vidím. naozaj prehral rád, to sa priznám, že... Ale tak poslednú mám takúto. Tu by sa už teda aj Štúr podľa mňa zapotil, no ale aj tak sme ju položili. Chceli sme vedieť, aký je rozdiel medzi rosou a srieňom. Pán Donutil, ja vám musím povedať, že keď sme mi toto s Oliverom chystali, keď sme to pripravovali, tak tušil, že nebudete vedieť, čo je to srieň.
Viete, čo je to srieň? Áno, to je po česky sšíň. A on hneď navrhol tento preklad, ale asi nesedí, že? Teraz už to viem, srieň, to je jinovatka. Jinovatka, aby si ty zase vedel. No takže, aký je rozdiel, koľky budú vedieť? Meky. Dvaja. Dobre. Dvaja hovorí Meky. Žbírka, pán Donutil. Sšíň. Jeden. No dobre. Zase presandujeme v publiku, aký je rozdiel medzi rosou a srieňom. Tu nám mladá pani v modrom. Už ste sa hneď potešili, že idem k vám, vidím, sa vám očká rozžiarili. Takže aký je medzi tým rozdiel? Vlastne ide o to, že rosa je skupenstvo vody nad nulou a srieň je skupenstvo vody pod nulou. Áno. Zamrznutá rosa. To bolo veľmi jednoduché. Hotovú akadémiu vied tu dnes máme v publiku. Nebudem hovoriť, že opäť vynikajúco. Uvidíme, ako bolo v uliciach. Chceli sme vedieť, aký je rozdiel medzi rosou a srieňom. Rosa a srieň. Tak rosa je skupenstvo lepšie ako voda, viacej a srieň je, to je jemnejšie niečo. Rosová srieňou to je taký rozdiel, že to ráno býva rosa. Srieň? Na večer. Srieň to je také, že to padá, také a rosa to zo zemi vychádza. Aký je rozdiel medzi rosou a srieňou? Rosou a srieňom, srieň je myslím zmrznutá rosa. Rosa je vlhkosť, ktorá dopadá a srieň je zmrznutá tá vlhkosť. Aký je rozdiel medzi rosou a srieňom? Srieň. Rosa býva ráno po zvýšení teploty a klesaní a srieň. Po daždi. Co je to ten srieň? Ste to nepočuli? Ne. Tak rosa to padá ráno, máme rosu. Že zarosí sa akože... Čo to je? Tráva. Tráva, povedzme tráva. A to zas... To je asi stále nejaký močiar, nie? Niečo také, že stále je to vlhké, akože stále. Drží to vlhkosť, akože, nie? Rosa, taká rosa to je ako nad ránom, keď je ako vlhké je všetko, ako tak, to je nad ránom. A strienom to je ako už sucho, ako no tak. Aký je rozdiel medzi rosou a srieňom? Neviem. No skúste povedať, kedy je rosa, ako vyzerá rosa a srieň, aký je medzi nimi rozdiel? Rosa, keď ráno stanem, a tá tráva je trošku mokrá, to je rosa. Srieň? Keď trošku to bledne. Meky, stala sa neuveriteľná vec. Dvaja správne odpovedali. Vyhráva Meky, Žbírka, konečne. Bravo! No tak to prosím ťa zrátaj, ja si to tak už zhruba... No tak u Mekyho sa veľmi nenapočítam. Dve správne odpovede, pán Donutil, 1, 2, 3, 4 správne odpovede. No, takže podľa nášho klasifikačného poriadku. Miroslav Žbírka, no je vidieť ten dlhší pobyt v zahraničí. Sa na vás Miroslav Žbírka odrazil, ale je to dobré, je to ešte stále dobré. Je to 3, tak to vyzerá. Neviem, či mám blahoželať, alebo slzičku vyroniť. No, vyznieva to veľmi ironicky, ale... Ale Meky, aj z prostejších sme tu mali. Je to zatiaľ... Páči. Za to Miroslav Donutil potvrdil, že jeho vzťah k nášmu národu je blízky, srdečný, naše problémy sú aj jeho problémami. Pochopil to a za to má takúto krásnu jednotku. Wow.
Je vaša. Páči sa. No a priatelia, je koniec. Čo povedať na záver? Hádam niečo optimistické. Takže, priatelia, ak do nasledujúceho vydania našej relácie nezomriete od hladu zo zvyšujúcich sa cien, ak z krízy tam na Balkáne nevznikne 3. svetová vojna a ak nezahyniete ani vplyvom nejakej ekologickej katastrofy, tak máte také šťastie, že vám už vôbec nič nebudeme želať. Za to sa ale chceme poďakovať prítomnému publiku, milým televíznym divákom, ktorí nás dnes sledovali, ale predovšetkým našim dvom vzácnym zahraničným hosťom, pánovi Miroslavovi Donutilovi a Miroslavovi Mekimu Žbírkovi. Ktoré sú dve hlavné zložky vzduchu? Vietor, ne? A neviem vám povedať, ja také niečo sa nezaj. Vzduchu ako voľné zložky. Teplo, zima, ne? Mesto je v neustálom pohybe. Na takmer 400 km štvorcových žije okolo 500 000 obyvateľov. Parkuje v ňom viac ako 200 000 automobilov. Vypukne v ňom okolo 100 požiarov mesačne. Zdravotníci denne ošetria okolo 70 pacientov a policajti zasahujú takmer nepretržite. Číslo telefónnej linky, na ktorú sa obyvatelia mesta obracajú so žiadosťou o pomoc, je 112. Záchranná služba a hasiči vyrážajú k zrážke osobného auta a električky. Električka nabúrala do auta z boku na strane šoféra. Ťažné zariadenie prerazilo dvere auta. Našťastie zasiahlo sedadlo a nie vodiča. Potrebujeme oddeliť tú kuplovačku. Vodič z nehody vyviazol iba s ľahšími zraneniami. Záchranári ho ošetrujú v sanitke. Hasiči sa zatiaľ pokúšajú vyprostiť zakliesnené auto. Vodič auta pravdepodobne nedal električke prednosť v jazde. Električka auto tak povediac nabodla a potom vliekla takmer 10 metrov. Hasiči musia teraz auto od električky doslova odrezať. Zraneného muža medzi tým sanitka odváža do nemocnice na ďalšie vyšetrenia. Auto je konečne vyslobodené. Teraz ho už treba len odtiahnuť z kolejníc. Kolízie osobných aut a električiek bývajú veľmi nebezpečné. V tomto prípade mala nehoda šťastný koniec.
linku 112 prichádza hlásenie o nevoľnosti staršieho muža. Zdravotníci ihneď vyrážajú na miesto. Starý muž, ktorý ich zavolal, je dosť vystrašený. Dobre, zadnite si pomaličky, pozrieme, pretože používate. Navracanie nie je? Nie, ale trošku takú ťažobu som mal. Na žalúdku, hej? Trošku. A čo ste mali? Koľko ste si namerali? Ja to tak skáča, neviem čo, lebo som mal veľký úrad. 2003. Vyšetrenie